OK ľudia, takže čaute a vítajte pri dnešnej pozvánke na livestream, ktorý sa bude konať v piatok o, dajme tomu, o 18.00 na mojom YouTube channeli na Hangoute. Budem s Kornom, čo som natáčala jedno videjko. To som vám zatiaľ nezverejnila, zverejním vám ho asi na budúci týždeň. Takže príďte určite v piatok na Hangoute na mojom channeli o 18.00, presne 19.9. Ja dúfam, že príde čo najviac ľudí, bude super, nájdete ešte dole Kornov channel, ja som unavená, preto tak vyzerám hrozne, ako vždy. Dobre, tak majte sa krásne, ja sa musím učiť ešte toto, a vedľa aj sestra, ktorá sa smeje toto, čo vôbec nie je príjemné, takže idem ja a nebudem to zdržiavať. Takže 19.9. o 16.00 na môjom channeli Hangout. Majte sa krásne, čaute a... Mahaaaaa!